skutočný príbeh. Čo sa stalo pred stvorením sveta? Pred miliónmi rokov nebol nikto okrem Boha, Ježiša a Ducha Svätého. Poďme od začiatku. Tento príbeh je opísaný v Biblii. Nebeské kráľovstvo je nádherné, všetko je zo zlata. A vzácne diamanty a Božia prítomnosť žiari všetka sláva. Všetko je tam krásne. Boh sa rozhodol stvoriť anjelov, aby ho uctievali. Boh stvoril všetkých anjelov dokonalých. Všetci anjeli mali nejaké úlohy. Chvália Boha volajú: Svätý, svätý, svätý je Pán Boh zástupov. Bude vládnuť navždy a bude ich pánom a všetci vzývajú meno Ješua, sláva mu. Sláva, sláva mu. Neustále ho chvália a vzdávajú mu slávu. Anjelov podľa Biblie popisujú napríklad aj proroci. Podľa knihy Izajáša, čo videl, serafíny vyzerajú takto. A podľa knihy Ezechiela Ofanim vyzerajú takto. Ezechiel mal opäť videnie a videl cherubínov. Všetci anjeli boli krásni a dokonalí. Bol medzi nimi aj meno Lucifer. Bol to pečaťou dokonalosti, plný múdrosti a dokonalý v kráse. Bol v Božej záhrade v Edene. Bol odetý rozličnými drahokamami, rubínom, topásom, diamantom, chryzolitom, onyxom, jaspisom, zafírom, malachitom a smaragdom. Tie boli rukou umelca vsadené do zlata a boli pripravené v deň jeho stvorenia. Bol jagavým cherubom, strážcom. Bol na svetom Božom vrchu, prechádzal sa medzi ohnivými kameňmi. Mal múdrosť, mal moc, stál pri Božom tróne, bol blízko Bohu, bol dokonca dokonalý v kráse. A túto otázku si teraz kladie celý svet. Ako sa dokonalý Lucifer stal zlý? Lucifer bol nositeľom svetla. Bol cherubín, ktorý mal tiež nejakú moc, ktorú mu dal Boh, keď ho stvoril. Nikto nepozná čas a deň, pretože u Boha deň, čas a rok neexistujú. Boh je večný. On je alfa a omega, teda začiatok a koniec. Kedy sa to stalo, to nevieme. Ale pre svoju krásu a múdrosť Lucifer chcel slávu. Chcel byť ako Boh. Ale to bol začiatok jeho pýchy, pretože ako cherubín chcel to. Čo mal Boh? Všetci anjeli uctievali Boha. Vzdávali mu slávu. Lucifer chcel to isté, čo dali Bohu. Chcel slávu. Chcel, aby sa mu anjeli kľaňali. Chcel byť slávnejší ako Boh. Potom sa objavil tento hnev. Vstúpil do neho hnev a pýcha, ktorú všetci nazývame zlo. A vzbúril sa proti Bohu. Kvôli hnevu a pýchy. Potom Lucifer prinútil anjelov, aby sa vzburili proti Bohu. A Lucifer oklamal tretinu anjelov. A to bola tá najdôležitejšia vec, ktorú si anjeli vybrali. Bol to začiatok ich vzbury proti Bohu. A tak sa nenávisť, pýcha a hnev rozšírili do tretinu anjelov. Tak vypukla vojna medzi dobrom a zlom. Pretože zlo ovládlo anjelov a tak sa začala prvá vojna v histórii v nebi. Michal a jeho anjeli bojovali proti drakovi. Aj drak a jeho anjeli bojovali. No neobstáli a nebolo už pre nich miesto v nebi. Bitku, ktorú Lucifer a jeho anjeli bojovali, prehrali a už nemali žiadne právo vstúpiť do Božej prítomnosti. Túto mocnú anjelskú bytosť Boh právom odsúdil. Zhodil ho na zem. A
A tak Boh spôsobil, že z Lucifera vyšiel oheň, ktorý ho strávil, a Boh ho premenil na popol, na zemi. A tak sa meno Lucifer premenil na meno Satan. Boh stvoril peklo pre Satana a anjelov, pretože sa ich zmocnil hriech. Anjeli sa stali zlými mocnosťami a stali sa desivými a veľmi zlými duchmi. Tak peklo bolo stvorené pre Satana a jeho anjelom. Všetko začalo takto. Všetko zlo pochádzalo od Lucifera a anjeli, čo ho poslúchli, sú jeho démoni. Poslúchajú ho. Takto to skončilo s anjelmi. Hriech pýchy a hnevu voči Bohu. Tak sa Boh rozhodol stvoriť niečo lepšie. Celé to začalo takto. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Zem bola pustá a prázdna. Tma bola nad prahlbinou. A Boží duch sa vznášal nad vodami. Boh povedal, nech je svetlo. A bolo svetlo. Boh videl, že svetlo je dobré a oddelil svetlo od tmy. Boh nazval svetlo dňom a tmu nazval nocou. Bol večer, bolo ráno, prvý deň. Boh povedal, nech je obloha uprostred vôd a nech oddeluje vody od vôd. Boh utvoril oblohu a oddelil vody pod oblohou od vôd nad oblohou. Tak sa aj stalo. Boh nazval oblohu nebom. Bol večer a bolo ráno, druhý deň. Boh povedal, nech sa vody, ktoré sú pod nebom, nahromadia na jedno miesto a nech sa ukáže pevnina. Tak sa aj stalo. Boh nazval pevninu zemou a nahromadené vody nazval morom. Boh videl, že je to dobré. Boh povedal, nech zem vydá sviežu zeleň, semenné rastliny a ovocné stromy, ktoré rodia na zemi ovocie so semenom svojho druhu. Tak sa aj stalo. Zem vydala sviežu zeleň, semenné rastliny svojho druhu a ovocné stromy so semenom svojho druhu. Boh videl, že je to dobré. Bol večer a bolo ráno, tretí deň. Boh povedal, nech sú svetlá na nebeskej oblohe, aby oddeľovali deň od noci a označovali obdobia, dni a roky. Nech svietia na nebeskej oblohe a osvetľujú zem. Tak sa aj stalo. Boh utvoril dve veľké svetlá, väčšie, aby vládlo dňu, a menšie, aby vládlo noci. Urobil aj hviezdy. Boh ich umiestnil na nebeskej oblohe, aby svietili na zem. Aby vládli vo dne i v noci a oddelovali svetlo od tmy. Boh videl, že je to dobré. Bol večer a bolo ráno, štvrtý deň. Boh povedal, nech sa hmíria vody živými tvormi a vtáky nech lietajú nad zemou pod nebeskou oblohou. Boh stvoril veľké morské zvieratá a všetky živé tvory, ktorými sa hmíria vody. A všetky druhy okrídlených vtákov. Boh videl, že je to dobré. Boh ich požehnal a povedal, ploďte sa a množte sa a naplňte vodu v moriach. Vtáctvo nech sa množí na zemi. Bol večer a bolo ráno, piaty deň. Boh povedal, nech vydá zem rôzne druhy živých tvorov. Dobytok, plazy a divú zver. Tak sa aj stalo. Boh utvoril rôzne druhy divej zvery, dobytka a plazov. Boh videl, že je to dobré. Boh povedal, utvorme človeka na svoj obraz, na svoju podobu. Nech ľudia vládnu nad morskými rybami, nebeským vtáctvom, dobytkom, nad celou zemou a nad všetkými plazmi, čo sa hýbu po zemi. Boh stvoril človeka na svoj obraz, na Boží obraz ho stvoril. Stvoril ich ako muža a ženu. Boh ich požehnal a povedal im, ploďte sa a množte sa, naplňte zem a podmaňte si ju. Panujte nad morskými rybami, nad nebeským vtáctvom a nad všetkou zverou, čo sa pohybuje na zemi. Potom Boh povedal, dal som vám všetky semenné rastliny na zemi a všetky stromy prinášajúce ovocie, v ktorom je semeno, aby vám boli pokrmom. No všetkým suchozemským živočíchom, všetkému nebeskému vtáctvu a všetkému živému tvorstvu, čo sa pohybuje po zemi, dávam za potravu všetky zelené byliny. Tak sa aj stalo. Boh videl, že všetko, čo utvoril, bolo veľmi dobre. Bol večer a bolo ráno, šiesty deň. Takto boli dokončené nebesia, zem i všetky ich zástupy. Siedmeho dňa Boh dokončil svoje dielo, ktoré konal,
a v siedmy deň si Boh odpočinul od všetkého, čo utvoril. Hospodin Boh dal vyrásť zo zeme stromom všetkých druhov, na pohľad lákavým a na jedenie chutným. Uprostred záhrady dal vyrásť stromu života a stromu poznania dobra a zla. Hospodin Boh prikázal človekovi: môžeš jesť zo všetkých stromov záhrady, ale nejedz zo stromu poznania dobra a zla, lebo v deň, v ktorom by si z neho jedol, určite zomrieš. Had bol najlstivejší zo všetkých poľných zvierat, ktoré utvoril Hospodin Boh. Povedal žene: naozaj vám Boh zakázal jesť zo všetkých stromov záhrady? Žena mu odpovedala: ovocie zo stromov v záhrade jesť smieme, ale o ovoci stromu, ktorý je uprostred záhrady, Boh povedal: nejedzte z neho, nedotknite sa ho, aby ste nezomreli. No had žene povedal: nie, určite nezomriete. Boh totiž vie, že v deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh, budete poznať dobro i zlo. Žena videla, že by bolo dobré jesť zo stromu, lebo strom je na pohľad lákavý a na získanie múdrosti vábivý. Vzala z jeho ovocia, jedla, potom dala aj svojmu mužovi, ktorý bol s ňou, a jedol aj on. Obom sa otvorili oči a spoznali, že sú nahí. Splietli figové listy a urobili si zástery. Potom Hospodin Boh povedal: hľa, človek sa stal ako jeden z nás, pozná dobro i zlo. Len aby teraz nesiahol rukou na strom života, nejedol z neho a nežil na veky. Hospodin Boh ho vyhnal zo záhrady Eden, aby obrábal pôdu, z ktorej bol vzatý, odohnal človeka a na východ od záhrady Eden postavil cherubov a blízkavý plamenný meč, aby strážili cestu k stromu života. V tomto videu vám chcem povedať, že Satan vždy chce to, čo je Božie. Predstavte si, aký dokonalý svet Boh stvoril. Muža a ženu stvoril dokonalých. Boli v Božej prítomnosti. Boh im zakázal jesť zo stromu dobra a zla. Ale diabol bol tiež nájdený v tej rajskej záhrade, ako vidíme v Genesis 3, 1 až 6. Tu vidíme, že Satan našiel slabosť v Eviných očiach. Žena videla, že by bolo dobré jesť zo stromu, lebo strom je na pohľad lákavý a na získanie múdrosti vábivý. Dnes, bratia a sestry, odhalíme diabla skôr, ako nám niečo ponúkne. Musíme vedieť bojovať, ako byť v bezpečí pred diablom. Viete si predstaviť, že diabol sleduje každý váš krok a keď nájde vašu slabosť, najprv zaútočí na vaše oči? Ak Satan nájde tú slabosť, prehráte boj rovnako ako Eva. Odhalme diabla skôr, ako urobíme čokoľvek, čo sa Bohu nepáči. Pýtate sa sami seba, ako odhaliť diabla. Predstavte si, čo robí advokát. Advokát zastupuje svojich klientov pred súdmi a inými subjektmi. Odhalte diabla skôr, ako na vás zaútočí. Pýtate sa, ako zaútočí diabol. Všetko, čo vidíme očami, nám ponúkne dobré, ale výsledok nám nepovie, pretože nás chce zničiť a nikdy nechce pre nikoho dobro. V dnešnej dobe diabol získal ešte väčšiu moc a vie, že má len krátky čas na to, aby čo najviac využil na zničenie ľudí, ktorých Boh stvoril. Dnes sa mladí ľudia pozerajú na nečisté veci na internete. Dnes vás vyzývam, aby ste povedali, že ste na strane Boha a nie na strane diabla. Povedz, že moje oči patria Bohu, stvoril ma a ja patrím jemu. To bol náš prvý bod. Druhý bod je ucho. Keď Satan hovoril k Eve, Eva počula veľmi múdre a lakavé slová. Genesis 3 a 5. Boh totiž vie, že v deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh, budete poznať dobro i zlo. Takto nám dnes diabol prináša veci, ktoré môžeme počuť. Predstavte si, že ste na mieste, kde počujete ohovárať brata alebo sestru v zboroch a vy ohovárate rovnako ako oni. Tretí bod sú ruky. Keď čítam tento príbeh o Éve, predstavujem si, že všetko, čo robíme, je podobné Éve. Kedykoľvek k nám príde diabol, robíme to, čo nám povie. Eva vzala z jeho ovocia a jedla. Takto k nám prichádza diabol a hovorí, že teraz nás nikto nevidí. Môžeme kradnúť a môžeme zabíjať. Ale Boh nám dal autoritu, týmto veciam sa môžeme vyhnúť. Dal nám Svätého Ducha, ktorý je mocnejší ako diabol. Teraz povedz: moje ruky sú pre Boha.
S mojimi rukami budem pracovať čisto a použijem ich na Božie zámery. Moje ruky budú slúžiť Bohu. Teraz štvrtým bodom sú nohy. Eva urobila vo svojom živote jednu chybu. Priblížila sa k stromu dobra a zla. V dnešnej dobe presne to diabol využíva vo svoj prospech. Naše nohy idú rovno do hriechu. Chodíš na párty a do klubov, kde sú nečisté veci? Chodíš na hazardné hry, to je hriech. Dnes chcem, aby si povedal, že Boh stvoril moje nohy. Patrím jemu. Moje nohy budú chodiť tak, ako chce Boh. Piatým bodom je jazyk. Adam sa sťažoval Bohu, že mu Eva ponúkla ovocie. Genesis 3:12. Človek odvetil: Žena, ktorú si mi dal, aby bola so mnou, dala mi z toho stromu, tak som jedol. Presne tak si nájdeme výhovorku a povieme si: Bože, vidíš, že ma nahneval, tak som musel zhrešiť. Alebo: Bože, musím klamať. Človek sa musí zmeniť a nie nájsť si výhovorku. Pred Bohom, ako Adam a Eva. A posledným bodom je duša. Čo je duša? Duša je vôľa, city a rozum. Adam a Eva mali čistú a dokonalú dušu. Keby chceli, porazili by vtedy diabla. Ale bolo to naopak. Diabol im ukradol to najlepšie. Ukradol im autoritu a dokonalosť. Dnes sme opäť dostali autoritu a dokonalosť Ježišovou smrťou, ktorú porazil. Dnes vás vyzývam, aby ste povedali, že vaša duša patrí pre Boha. Dnes môžete poraziť diabla a jeho zlé sily, ktoré vám ponúka. Urobte krok ešte dnes, buďte advokátom, buďte obrancom. Keď diabol zaútočí na vaše slabé miesto, odhalte to a zničte ho. Nedovol diablovi, aby v tebe začal robiť schody alebo dvere. Pretože keď diabol príde a otvorí dvere, urobí si, čo chce. Táto duša je tvoja, nie diablova. Boh ti dal ako dar žiť, aby si ho uctieval. Efezanom 4:27 hovorí: Nedávajte miesto diablovi. Drahí bratia a sestry, ďakujem, že ste tu a dúfam, že sa vám video páčilo. Ak bol pre vás tento obsah cenný, žiadam vás o podporu s vaším odberom, aby vám neušlo žiadne z našich pripravovaných videí. Zdieľajte toto video s rodinou a priateľmi, dajte like a zanechajte svoj názor v komentároch. To pomáha videu osloviť viac ľudí. Spolu môžeme osvetliť viac myslí a rozšíriť naše chápanie. A nech vás Boh žehná.